že môj milý, počúvajte, niečo vám teraz ukážem. Pozerajte, niečo vám ukážem. Pozrite sa, aké krásne tričko mám. To som ja z Livíkov. Tam, keď som robil jedno video, to niekto spravil z toho videa. No ale prečo vám to ukazujem, vážení? Najprv vám vysvetlím celú históriu tohoto trička. No ja, keď som bol v base, môj vaskujúve mi to poslal do basy. No ale tam bachari, toto nie je povolené takého trička nosiť v base. No tak, keď to bachar priniesol, mi aj priniesol obálku, mi ukázal, pán vaskujúve, to vám poslali takéto tričko, ale nosiť to nemôžete tu, to pravidla neumožňujú, tak to musíte poslať späť. Tak som potom dal to do obálky, napísal som tam, dal som tam známky a poslal som to tričko späť. No. A čo sa stalo potom, neskôr, keď som prišiel z basy von, môj vaskujúge mi toto tričko priniesol pekne. Počkej, no. Tak mi to priniesol. No a prečo to ukazujem, toto tričko? No pozrite sem, čo sa stalo. Livíka tuto zverejňa krásne videjko. To bolo 16. januára tutok. S názvom Končím v Kultúrblogu. Pozrite pekne sem teraz. Cesta v Kultúrblogu končí. Stalo sa to náhle, neočakávane a neúplne dobrovoľne, ale rozpory, ktoré tam nastali, sa zdali byť neprekonateľné a ultimátum, ktoré som dostala, bolo pre mňa nepriateľné, pretože by som musela porušiť niekoľko svojich zásad a stratila by som autentickosť. A tak som si vybrala túto náročnejšiu cestu samostatnú, na ktorej ale môžem byť sama sebou tak ako celý čas doteraz. Chcem ubezpečiť každého, kto ma objavil práve vďaka Kultúrblogu a videám, ktoré som pre tento portál točila, že si stojím za úplne všetkým, čo som podnikla počas tejto mojej životnej etapy. Stále som to však ja, nemením sa, stále mám tie isté vízie, sny, snažím sa robiť zo sveta lepšie miesto a mení sa iba forma, ako to budem realizovať. Úprimne verím, že mi ostanete verní bez ohľadu na to, či tvorím v nejakom kolektíve alebo samostatne. Moja tvorba bude pokračovať na tomto YouTube kanáli a veľmi, naozaj veľmi mi pomôže, ak mi dáte odber na tento kanál, prípadne si zapnete aj upozornenia. A ďalej ma môžete sledovať aj na Facebooku a Instagrame. Popravde aktuálne cítim veľký nával kreativity a už vám môžem oznámiť aj to prvé, čo chystám. Budú to podcasty, respektíve dlhoformátové rozhovory so zaujímavými ľuďmi a verím tomu, že sa vám táto novinka bude páčiť. Táto časť videa mi ide trochu proti srsti, ale bohužiaľ je to tak. Tvoriť môžem len vďaka vám, vďaka vašej podpore. Takže Livíka drahá. Už konečne budeš môcť so mňou spraviť rozhovor. Ja viem, doteraz to nebolo možné. Ale teraz už to možné bude. Konečne som vychytil túto našu hrdinku, našu bojovničku. Bojujeme proti týmto satanickým silám. Takže tak.